tu teraz povedz. Teraz tu nahlas všetkým povedz, aký si mala cieľ test dneska. Úplne zlý. Asi tak by som to povedala. Nič ohromné, čisté sklamanie. Koľko tam bolo otázok, povedz. No, bola vlastne, že verbálna časť, tá bola, že 33 či 34, neviem, cca nejak tak, bolo vlastne otázok, myslím 33, a to vlastne na to ste mali 35 minút, s tým, že vlastne ono, tie úlohy sú dosť ťažké, čiže naozaj podľa mňa treba, že najťažšie otázky si nechať naposledy, čiže vlastne všetky. A potom je analytická časť, a tá je zase na 50 minút, síce si človek povie, že 50 minút, však to je hábať jej času, ne, vôbec není. Kým dojdete na odpoveď aspoň jednej otázky, tak to trvá strašne dlho. Ty si motivačná. Úplne motivačná, takže vôbec sa netešte. A No, samozrejme, všetci ste vedeli, že je to ťažké, však vieme. To sú proste testy na to, aby si na výšku nešli, to je demotivácia, sa to volá. Si to podľa mňa všetkých demotivovala. Úplne som demotivovala. A teraz najlepšie, keď si to kúkne niekto, kto to naozaj zvládol. A poviem, že no, mal si šťastie. Ale inak akože úplne, že katastrofa. By som asi to tak povedal. Myslím si, že keď chcete ísť na výšku úplne iného odboru, nepotrebujete tam žiadne čítanie s porozumením, čo je fakt veľmi dobré, ale ne, keď tam sú odpovede 4, ktoré všetky pasujú. Dobre, a aký je tvoj pocit? Môj pocit je úplne taký, že viete, ja som bola